Ja vôbec neviem, kedy naplánujeme túto 24, ktorá teraz prichádza, lebo počkaj, ja mám možno v telefóne, ty kokos napísané, že kedy musím ísť na tie 2 dní do roboty, do fitka. Ukáž mi to. Notes, že by. Toto nie. Čo je teraz za mesiac? 8, to je čo? August. August? Do piče. Čo je august alebo september? August. Čo je kurva toto? 20... Ja neviem, tyko, ja som z toho v piči. Čo tu mám napísané? Že Rudo Pavlík. Tu mám napísané onom. V notoch. Ale ja tu mám proste veľa, niečo tu mám napísané na 30. štvrtok, to neviem čo je. Ďalšie veci tu mám, že 25., 26., 27., 30. septembra, 1. septembra. Okt. Čo je okt? 30, koľko má tento mesiac dní, povedzte, ukáž mi to. 31. Takže september. Prečo tu mám... Ja sa v tom nevyznám. Chápeš? Ja sa tu nevyznám v tejto kokotine skurvenej. Ach bože. Ja tu mám napísané, že 25, 26, 27. A potom mám vyznačeným, že sept 30, sept 1. Ako jebe ti na hlavu? Sept 1, choď do piče. Čo to kurva znamená? A potom tam mám OKT. Čo to kurva? Ale nerozumiem tomu, že to napísané, ja musím to rozlušiť. Musím to rozlušiť, pretože... Je to piči, chápeš? Neviem, kedy bude 24, keď to nerozluším. Káfa, ty kurva, ešte s dlhým Ačkom som to zajebal. Ja neviem, kde som to mohol písať, ty kokot. Tu mám niečo, že 12, 13 august. To už prešlo? August bol kedy? Počkaj, jebe ti 12, 13 august? To je kedy? Že tento mesiac? 12. 13. niečo mám, ľudia. 12, 13... Počkej, 2015, to 2015, ty kokot. Ja som z toho v piči, ľudia, no nič, je to v lese, ja neviem, kedy je 24. Lebo niektoré z týchto dní, mám tu proste, ja vám poviem datumy. Mám tu napísané. Čo to kurva? 12, 13 august. 12, 13 august, hej? V ďalšej položke mám napísané 7. 5. 30. štvrtok, 25, 26, 27 september, 30 september, 1 okt. Choď do piče. Ja neviem kedy, čo one. Ach, bože.